Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa, no a prepáčte, že som ešte nedokončila ani jeden príbeh, ale komplikácie s mojím mobilom, takže to nebudeme radšej riešiť a ideme rovno na ďalší príbeh. Upozorňujem vás ešte dopredu, že vlastne tento príbeh bude o mojom reálnom živote, čo sa mi naozaj ako keby stalo alebo deje, proste podľa môjho reálneho života. Budú tam len mená, takže tam nebudem hovoriť priezviska alebo nejaké také tie osobné veci, proste len normálny príbeh. Môžeme ísť na to? Sestra? No? Myslíš si, že naozaj nebudú sa mi smiať? Ale bože, čo sa nerváčíš? Teda, ale Segra, naozaj to nem vážne. Už mi to hovoríš po 5. krát. Nebudú. Fuj, ja som tak v strese. Ukáž, ja si idem zahrať. A prosím ťa, už sa ma to nepýtaj. Ahoj, mami. Mami, ja sa bojím, že keď prídem zajtra, keď pôjdem do tej školy, takže sa mi budú smiať. Ale bože, nebudú. No, však to sú takí istí ľudia ako ty. Len proste budeš pre nich nová žiačka. Ale ja sa tak bojím. Nemáš sa čoho. Nebudú sa ti smiať. Možno, že budú aj radi, že majú niekoho nového. Idem vám uvariť jedlo. Už je ráno. A ja idem do školy. Ja sa tak trochu hanbím. Toto si oblečiem. Nemyslím si, že to je dobrý nápad. No čo už. Mami? Alebo ja si radšej oblečím toto. Takto. Mami, no čo je Vicky? Už musím ísť do školy. Dobre, bež. Ja za chvíľu zanesiem Sofiu do školy. Dobre. Ja sa tak trošku bojím. Dobre, už musím ísť. Ach jej. Peňaženku si asi brať nebudem. Prečo boli otvorené dvere? No to je jedno. Idem. Tak poď. Však neboj sa. Mami. Dobrý deň. Vy ste tá nová studentka. Áno. 10 rokov, bude štvrtáčka, štvrtá B, super. I hneď vám ukážem skrinku. Ďakujeme. A tuto je vaša skrinka. Aspoň dačo dobré. Žltá skrinka, milujem žltú farbu, ale stále sa ešte tak trochu hanbím. To nepotrebujem teraz. Čo? Nový student? Pane Bože, to bude zase určite baba. Rýchlo, pozrieť. Áno. Rýchlo. Kto to bude? Čo? Hej, kto to bude naozaj? Hej. Vidíte ju tam? Ona je tam. Oni sa všetci na mňa pozerajú. Mami? Áno? Príde učiteľka? Áno, za 5 sekúnd by tu mala byť. No dobre, deti k nej odišli a idem. Dobrý deň. Ja som vaša pani učiteľka.
Dobrý deň. Ty si tá nová žiačka, poď predstavím ťa v triede. Ďakujem. Dobre, Vicky, maj sa, ja potom papiere doplním, keď prídem pre ňu. Dobre. Ahoj, mami. No, poď, prevediem ťa triedou. Pozor. No. Takže, ty máš miesto vedľa Kiki. Áno, presne tam, kde si to vybrala. No a teraz ti predstavím všetkých žiakov. Nový student. Nový student. Nový student. Chcela by som s ňou byť kamoška, ale dúfam, že to nebude ako tie dve hnusné baby. Takže, Vicky? Volá sa Vicky, že? Áno, mám 10 rokov. A chodila do Topolčian. To povedz ty. Pani učiteľka, ja som nechodila do Topolčian, ale bývala som v Košiciach. Aha, dobre. Takže predstavujem ti Katku. Toto je Katka. Ahoj. Toto je Diana. Čau. Toto je Kika. Ahoj. Toto je Martin. Ahoj. A toto je Lukas. Čau. No takže to sú všetci naši vlastne žiaci v triede. A ty budeš sedieť vedľa Didi a Kiki. Tak Kika mi príde sympatická. Tak si sadnite a my sa začneme učiť. Vicky sa ešte učiť poriadne nebude, bude tu len akože sedieť a pozerať sa, ako to tu u nás funguje. Takže otvorte si zošity, ja idem zmyť toto. Píšte. Ahoj Vicky. Ahoj Izabelka? Nie, Kika. Ahoj. Vyzeráš dosť sympatická. Nechceš byť so mnou kamoška? Jasné, veľmi rada. Úplne som sa na teba tešila, keď príde ten nový student. Od rána to máme napísané na tabuli. Aha. Nechcela som ťa uraziť, ani zhambliť. Nie, to je v pohode. Tak môžeme byť najlepšie kamarátky na svete, pretože ja tu ešte žiadnu dobrú kamarátku nemám. Bavila som sa síce s Katkou. Aha, to je ktorá? To je tá, čo sedí vedľa Didi. A ktorá je Dida? To je tá v tej červenej bunde a tá Katka, tak tá je s tými hnedými rozpustenými vlasmi a s tým modrým tričkom alebo košielkou. Aha, dobré. No vidím, že vy ste sa aj zoznámili. Dida, poď nám vypočítať prvý príklad. 5. Peťka, správne. Super. Lukáš, ty nám pôjdeš vypočítať ďalší príklad. To je už teda nakrát. Jej, zvoní, super. Tak sa môžeme aspoň my zoznámiť. Áno. Ty proste si super. Ja viem, no a už nám skončili vlastne všetky hodiny, ty si prišla akurát na tej predposlednej, poslednej. Takže už môžeme ísť aj domov. Dobre, tak ja pôjdem, aj keď som tu bola na chvíľu, ale bol to môj prvý školský deň tu. Takže to je v pohode. Kde máš ty skrinku? Hneď vedľa teba. Sedíme vedľa seba, som vedľa teba. Však ty si vravela, že máš tú fialovú. Ja som ťa len nechcela vystrašiť, že nemám vedľa teba skrinku. Nie, to je úplne v pohode. Dobre, tak ja nemám školskú tašku. My si do školy nenosívame školské tašky, pretože my máme skrinky a tam máme všetko uložené. Takže tak. Aha, no to je jedno. Dobre, tak ja idem. Dobre, tak si to uži. Ja pôjdem až za 5 minút. Musím počkať Katku. Tak počkám s tebou. Konečne domov. Ešte idem
za Kikou. Kika, no tak ideme spolu domov teda. Môžem sa vás niečo opýtať? Jasné, opýtaj sa. Jasné, opýtaj sa. Že či nemôže byť taká trojica. Konečne doma. No jasné, môžeme byť. Len, Dida, zobrala si mi skinku. Dobre. Tuto takto. Dobre. Dobre, tak budeme taká trojica. Vlastne asi niečo skrinky nemusím brať. Toto ani. Tak. Dobre, ja idem. Čakaj ja. Dobre, poďme. Ale chcem sa ťa ešte niečo opýtať, Kika, keď sme tie najlepšie kamošky. Áno? No... necháme to na zajtra teda radšej. No tak fajn, ideme. Konečne doma. Zazvoním. Už je doma. Otvorené. Ahoj, mami. No, jak bolo v škole? Ale docela fajn. Našla som si tam už 3 kamarátky. Super. Tak to je super teda. Ja akurát teraz dávam prať a robím veci. Kde je tatino? On je chorý. Dostal nejakú chrípku aj s tvojou sestrou. Aha, takže teraz budú vlastne spať. Áno. Idem ti pripraviť jedlo. Dobre, jasne, ja si za to vysadnem. Ďalší deň. Super, idem do školy. Čo sa teraz zobačím? Nie. Toto. Nemusím si vlastne brať tú tašku, no čo už. Ja si ju zoberiem. Dobre. Okuliare nie. Nepotrebujem. Mami, ja idem už do školy. No, nepočuje. To je jedno. Idem. Super, idem do školy. Juhu. Super. Juhu. Dobre, idem do školy. Ahoj, Kika. Ahoj, Vicky. Tak, poď. Čo sa ti deje? Nič. Dobre. Ja si už idem sadnúť radšej. No, je taká divná. Dobre, poď. Ahoj, Katka. Ahoj. Dobre, poď. Za chvíľu bude zvoniť, takže sa prichystáme. Idem za vami. Dobrý deň, studenti. Máme znova matematiku. Ja nechcem matematiku. Dobre. Takže Vicky, ako ti bolo včera? Dneska sa už učíš. Ja viem. Dobre, takže začíname. Znova tým istým príkladom. Ale tentokrát nakrát. Prepáčte. Dneska nejako neviem písať. Rovná sa a ideme. Kika, čo sa ti deje? Nič. Zvoní. Super, poď Kika. Potrebujem ti niečo súrne povedať. Katka, ideš s nami? No jasné, poďme. Potrebujem niečo s Katkou vybaviť. Teraz s Kikou. Aha, jasné. Tak. No, hovor, čo chceš. No. Príde mi také divné, že furt proste, vypadáš, ako keby si bola zalúbená. Nie. No povedz. Povedz. Kika, ja tomu nikomu nepoviem. Kľudne mi to pošuškaj. Čo sa tak tváriš, Katka? Nič. Tak mi to povedz. Čo? Ty si do neho? Pane Bože. Dobre.
tak vám to poviem teraz naraz. Som... Povedz. Som... Proste som do Martina. Prečo akorát do neho ja, že do Lukasa, veď sa hodíte spolu. Ja s Lukasom, tak to ani náhodou. Proste sa mi páči Martin. Náhodou si dobre vybrala, no však áno. Takže neboj sa, nikomu to nepovieme, áno. Dobre, je proste tak super. Áno, bože. Dobre, ja idem domov. Však aj ja. No, však dobre. Chlapci, my tu ešte zostaneme. Dobre. Ja idem tiež domov. Učiteľka išla, my tu zostaneme sami. Dobre. Takže poď, niečo im spravíme. Proste im počerbeme celú tabulu. Tak, Čabi. Poď nám Lukas pomôcť. Áno, idem. Proste Čabi. Zase tu máme zamalované, Čabite. Je tá tabula celá špinavá. Dobre, máme zamalovanú celú tabulu. Super. Dobre. Čau Dida, čau Lukas, čau Martin. Čau. Ahoj. Dobre, ideme. Kika. Dobre, ja si zoberiem ešte moju tašku školskú a môžeme ísť. No, dobre. Tak poďme. Ešte domov. No, však práve. Už sa teším.